Príčina a následok. Je možné, že si ešte sťažuješ na strach, ale napriek tomu si ho naďalej sám vytváraš. Už som naznačil, že ma nemôžeš žiadať, aby som ťa vyslobodil zo strachu. Ja viem, že strach neexistuje. Ty to však nevieš. Keby som sa vložil medzi tvoje myšlienky a ich následky, miešal by som sa do základného zákona príčiny a následku. Najdôležitejšieho zákona, ktorý existuje. Sotva by som ti pomohol. Keby som znehodnocoval moc tvojho vlastného myslenia, bolo by to v priamom rozpore so zámerom tohto kurzu. O mnoho užitočnejšie je pripomenúť ti, že dostatočne pozorne nestrážiš svoje myšlienky. Možno si myslíš, že by v tejto chvíli bol potrebný zázrak, aby si toho bol schopný, čo je úplná pravda. Nie si zvyknutý na myslenie orientované na zázraky, ale môžeš sa naučiť takto myslieť. Všetci vykonávateľia zázrakov potrebujú taký druh prípravy. Nemôžem ti dovoliť, aby si svoju myseľ ponechal bez ochrany, lebo inak mi nebudeš schopný pomôcť. Konanie zázrakov vyžaduje plné pochopenie moci myšlienky, aby si sa vyhol chybnému tvoreniu. V opačnom prípade bude k urovnaniu samotnej mysle potrebný zázrak. Tento opakujúci sa proces by nepodporil kolaps času, pre ktorý bol zázrak zamýšľaný. Vykonávateľ zázrakov musí úprimne rešpektovať pravú príčinu a následok ako nutnú podmienku toho, aby zázrak nastal. Rovnako ako zázraky, i strach vzniká z myšlienok. Ak sa nemôžeš slobodne rozhodnúť pre jedno, nemôžeš sa slobodne rozhodnúť ani pre druhé. Voľbou zázraku sa zriekaš strachu, i keby len dočasne. Bojíš sa všetkých a všetkého. Bojíš sa Boha, mňa i seba. Vnímal si alebo vytvoril si nás chybne a o skutočnosti toho, čo si vytvoril, si presvedčený. To by si neučil, keby si sa nebál svojich vlastných myšlienok. Plachí musia tvoriť chybne, lebo chybne vnímajú stvorenie. Ak tvoríš chybne, pociťuješ bolesť. Princíp príčiny a následku tak teraz skutočne pôsobí urýchlenie, i keď len dočasne. V skutočnosti je príčina výraz, prislúchajúci správne Bohu a jeho následok je jeho syn. To zo sebou prináša celý rad vzťahov príčiny a následku, celkom odlišných od tých, ktoré zavádzaš do chybného tvorenia. Základný konflikt v tomto svete je teda medzi tvorením a chybným tvorením. Všetok strach je vlastný chybnému tvoreniu a všetka láska správnemu. Konflikt je preto konfliktom medzi láskou a strachom. Už bolo povedané, že si presvedčený, že nemôžeš ovládať strach, pretože si ho sám vyrobil. A zdá sa, že tvoje presvedčenie o ňom ho stavia mimo tvoju kontrolu. Akýkoľvek pokus vyriešiť chybu pokusom o ovládnutie strachu je zbytočný. Taký pokus vlastne presadzuje moc strachu samotným predpokladom, že je potrebné strach ovládať. Skutočné vyriešenie úplne spočíva v majstrovstve prostredníctvom lásky. Zatiaľ je však pocit konfliktu nevyhnutný, pretože si sa dostal do situácie, kedy si presvedčený o moci niečoho,
čo neexistuje. Nič a všetko môže existovať súčasne. Byť presvedčený o realite jedného znamená popierať druhé. Strach je naozaj nič a láska je všetko. Vždy, keď svetlo vstúpi do tmy, tma sa zruší. To, o čom si presvedčený, platí aj pre teba. V tomto zmysle došlo k oddeleniu a jeho popieranie je znakom nesprávneho používania popretia. Ale sústrediť sa na chybu je len ďalšia chyba. Začiatok procesu nápravy je dočasným uznaním existencie problému, ale to len ukazuje potrebu okamžitej nápravy. To navodzuje stav mysle, v ktorom možno bezodkladne prijať odpustenie. Treba však zdôrazniť, že v konečnom dôsledku nie je možný kompromis medzi všetkým a ničím. Čas je v skutočnosti nástrojom, ktorým sa dá v tomto ohľade zbaviť každého kompromisu. Lenže tento kompromis sa zdá byť postupne zrušený, pretože samotný čas zahŕňa intervaly, ktoré neexistujú. Tento nevyhnutný nápravný nástroj vznikol kvôli chybe stvorenia. Výrok Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život, potrebuje len jednu malú opravu, aby v tomto kontexte dával zmysel. Dal ho svojmu jednorodenému synovi. Treba si zvlášť všimnúť, že Boh má len jedného syna. Ak sú všetky jeho stvorenia jeho synmi, každé z nich musí byť neoddeliteľnou súčasťou celého synovstva. Synovstvo vo svojej jednote presahuje súčet svojich častí. Nie je však jasné, či niektorá z jeho častí chýba. Preto sa konflikt nemôže úplne vyriešiť, kým sa nevrátia všetky časti synovstva. Len tak možno pochopiť význam úplnosti v jej pravom zmysle. Každá časť synovstva sa môže presvedčiť o realite omylu alebo nedokonalosti, ak si to želá. Ak to však robí, verí v existenciu ničoty. Nápravou tejto chyby je odpustenie. O pripravenosti som už stručne hovoril, ale bolo by užitočné, keby som spomenul aj niektoré ďalšie body. Pripravenosť je len predpokladom implementácie. Pripravenosť a implementácia by sa nemali zamieňať. Po dosiahnutí stavu pripravenosti zvyčajne existuje určitý stupeň túžby po realizácii, ale vôbec nemusí ísť o nekonfliktný stupeň. Tento stav nie je nič iné ako schopnosť zmeniť svoje myslenie. Sebavedomie sa môže plne rozvinúť až po dosiahnutí majstrovstva. Predtým sme sa snažili napraviť základný omyl, že strach sa dá zvládnuť a zdôraznili sme, že ho možno skutočne zvládnuť len prostredníctvom lásky. Pripravenosť je len začiatkom dôvery. Možno si myslíte, že medzi pripravenosťou a zvládnutím je potrebný obrovský čas. Ale dovolte mi pripomenúť, že čas a priestor mám pod kontrolou.